OK ľudia, vítajte u dnešného videa. Dneska je to video z Fortniteu a bude to o tom, ako budeme hrať reloady a ako si vytvoriť najlepšie kombo, ktoré používa Savage, Mongrel a takíto ďalší hráči. Môžeme ísť na to. OK ľudia, vítajte u dnešného videa. Dneska je to video z tých reloadov. Ja si, že môžeme ísť na to, len mal som aj pretočené video, točím to už druhýkrát, lebo je tu, no OBS-ko, OBS-ko je najhorší program na natáčanie, vám poviem, ale aj tak si musím natáčať, lebo nepoznám nič iné. Takže cez Fraps teda nechcem točiť. Takže najlepšie kombo. Začneme. Santadok. Nás to mal aj v minulom videu. Pozor k tomu mal, ak sa nemýlim, je to je... Tuším toto, alebo ne, to som nemal, toto som mal. Či ktoré som mal, neviem, počkať. Spomínam si, aha, toto som mal. Či... Áno, to som mal. Pickaxe som mal... Teraz už som si není istý, taký, že ktorý sa úplne k tomu hodil. Tento som mal. Tak áno, to viem. A glider som mal... taký jeden beam, neviem, kde je. A ktorý to bol? Toto som mal motýl. Dobre, a toto som mal, sa mi zdá, že... toto, áno, takto, úplne kombičko tryhard. Nie je to zero build, lebo to je lepšie. Ok, uděláme tu. No tak to nám úplne nevychádza. Vyskúšame padnúť tuto, na to tam padajú všetci. Ale takto, že keď ja hrám sám, tak tam padajú všetci, potom sa mi kamaráti smajú, že neviem hrať Fortnite iba. To je prečo? Hral som s kamarátom a o tejto pumpe hovorí OG pump. A hrali sme reloady, keby sme hrali OG, tak jasne, pochopím, ale... Jeden backpack mám aj ja. Takže aký... Ja máte niekto toto? Everybody screaming. Môžem padnúť sem, čo to je? To je nejaký divný ostrov, tam nikto nepadá. Nám to úplne perfektne vychádza, tí vole ľudia. Nejak je toto, no tak to taký ostrov nemôže padnúť. Podľa mňa tam nie je žiadny ľud. I'm too nervous. I get goosebumps every time. Anita, hi. Ináč ľudia, pochoďte sa pozrieť na môj EU kanál, Focus EU. Tam je montáž dobrá. Najlepšia montáž na svete. Iba, že som nevideli lepšiu, hej, to je úplne perfektná montáž. Dobre, prepáč, Nenžerka, už ťa nepotrebujem ti kombatka, či čosi. Poď shotguna. Kámo. Ja už som naučený. Pre mňa už som naučený. Aha, na čo som zabudol. Kámo! Vrosky! Bunker. Tam je čestka. A mám ťa. Tak ale... Bro! To mňa si s niekto robí prdel, kámo. Na schvál dáva docela good loot. Ideme zabiť týpka nejakého. On nevie, že mám burstku, bro. Ladík za minička. A za náboje. Ale tie minička sa mi hodia. Kámo, ak ma tu niekto zabije, kámo. Som sa bál, že ma zabije.
Malé bandáže, ale to mi... Kámo, ono fakt nechce niekto, aby som si tu dal tie bandáže, bro. Neberem, alebo strikerku. Striker. No som bol. Jo. Kámo, ale aj kily takéto sa hodia. Moje slovo, berte si to aj tak tie kily proste. Vy neviete, kedy budete tie kily potrebovať. Kedy budete tie kily úplne potrebovať. Zoberieme si snipu. Nech sa to ráta ako snipa. Tak to napíšte do komentárov, či si myslíte, že to berete, či to je snipa podľa vás, alebo či to nie je snipa. Patrí to do sekcie snipa. Má to náboje od snipy. Dík, bro. Prečože ty hrajú boti? Nepadá tu okolo nás nikde airdrop. Ne, ale padá tu typek. What? WTF? To čo bolo? WTF? Tam ideme ešte raz, bro. A ideme pre airdrop niekam, kde je airdrop? Kde je airdrop? Ideme pre airdropik. Yippee, s airdropíkom! Yippee! Som deskapal. A vymieme k airdropu. Ale je to blízko, actually. Zafajti, one. Málo. Toto musím vyhrať, tento fight, bro. Who is here? Bro. Mňa niekto trolí, kámo. Mňa niekto trolí a ja... Ideme do Tilted, bro. Tam niečo bude určite. Tam je riešenie každého môjho problému. Tilted. Obľúbené miesto. Tilted, to je proste taká istota, že tam také miesto, kde nikto není. Alebo že je tu veľa ľudí, ale väčšinou to padá v boti. A preto sa sem všetci bude padať, lebo to padajú tie najlepší. Ale to sú boti, chápete? To sa im hovoria najlepšie, ale to sú boti preca. Dajte mi niekto už, kamo, tú kombatku. Lebo že súrne potrebujem. Môj kamarát má rozložené, že prvé má sniperku, posledné má AR-ko, kamarát neviem, ak s ním dokáže hrať, ale akože vie hrať. Takže mu sa to moc nechce triediť, čo ja si na to potrpím na triedení, ja to akože... OK, práve sme vyhrali, ľudia. Práve sme vyhrali, bro. Na než zastaví už. Ideme pre airdrop. Nejaký je blízko Tilted. Ideme dobre? Jo, ideme dobrým smerom, ale... To bolo úplne zbytočné. Jede to zerbildy. Závoďaň. Poďte tu, kamo tu furt niekto lendí, ty vole. Airdrop, niekto mi vyžral. To je hajzl, nech ho niekto vyžral. Tak za tomu dám spampov. Kámo, to si robíš prdel, Lara Croft, bro. Hra jak bot. Lara Croft som myslel, že je akože tryhard skin, ne botsky. Kámo, pre mňa to bolo, akože tá Lara hrala hrozne. Ale chápem, že mala docela zlý ľud, ale ako nemala vlastne zlý ľud. Kámo, prečo mám pocit, že z každej strany strieľa? Lebo je to aj pravda. Ja sa tu bojím! Crack. Jakže ešte není dead? Kámo, ty vole! On sa už si ho dohealovať, bro. Kámo, tak môj aim je úplný... Kámo! Ten bol pekný.
Ale čo už není pekný. Za chvíľku chcípnu. Mi tu niekto len díví pomoc. Ale je to ten Baymax. Toto je dôkaz toho, že mi máte dať rozber. Jejte sushi sám. Je tu sushi bochtička. Bochtička sám. Ideme zelené teraz? Jo. Medkit! Dobre by sme strátili, inak by som akože skapal. Ja si musím fakt nosiť pri sebe medkity, bro. Ja hráme nejaké písičko, tak musím nosiť medkity. Docela začali aj tie reloady baviť. Predtým ma nebavili. Som furt prehrával. Takže moc sa to nezmenilo, stále prehrával, vtedy som nevedel nikoho zabiť ani. Potom, nepýtali sa ma, prečo som bral radšej modrú tacku, než zelenú pumpu, hej, to je... Tackou sa mi lepšie hraje, ale pumpa je tiež dobrá. Pumpa a tacka sú najlepšie zbrané v OG. Alebo ešte Maven, neviem, či už dali, tuším, preč aj. Crash Pady si zoberiem, kámo, to je úplne... To ma zachránilo minulú hru, ktorú som netočil. No to, myslel som, že točím, ale netočil som. Kámo, som sa zlakol, že tam je typek, ja už som tam išiel s revolverom. Už je tma, takže zlé detičky spia. To mi hneď došlo. Ešte revolver. A ideme. Yes. Pardon. Osobné záležitosti. Alebo radšej lepšie je čo? Nič osobného asi, čo? Komu mám také stres, že tu zase niečo poserem, bro. A zase niekto zabije, že to poserem. Počkaj, to nebola tá taktikálka. Kámo, tak to ste prdali všetci. Som mal aj minulú hru. A tak som skapal. Tak a mňa zabil oné buši niekto, som si to nevšimol, som kempil. Už boli poslední 3 alebo 4. Tak ja som kempil, lebo to boli, už som vedel, že tryharder, že to nebude, že Peťko Joško. Že sa tu bije pre airdrop, ja si idem, mne to jedno, ja idem pre ňu, akože viem, že skapem, ale airdrop je airdrop. A airdrop si treba zobrať, bro. Ale ne, keď vieš, že ide po tebe celé lobičko, to je iba, aby niekto vedel, že som tu, že môže ma zabiť. Dobre. Máme už trošku lepší loot. Komu, práve teraz po mne niekto začne útočiť, keď skončia rebooty, bro. Ja teraz kapem, bro. Tu bude airdrop aj. Tak počkáme si. Nech sa niekto ide pre airdropik. A niekto takto pekne shotgunuje. Zoberte si niekto airdrop. Airdrop, zoberte si airdrop. Počkaj, no nechce airdrop! What the? Modrá pampa, jasná. Dobre, ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like a odberača.